Moje meno je Helena Filová. Pracujem vo firme MTA už 14 rokov. 7 rokov som robila operátorku výroby a bola som oslovená ako školiteľ, ktoré som prijala na skúšku. Skúsila som a teraz som tu. Práca v MTA ma baví, pretože je to tu fakt na úrovni, je to čisté prostredie, správanie nadriadení je super, ktoré mňa aj dosť naplňa, že teda vlastne idem rada do práce. V minulosti tu pracovali len ženy, potom sa firma rozšírila, bralo sa aj pánov, ako to je teraz veselšie a pestrejšie. Volám sa Simon Kousal, pracujem tu 3,5 roka ako údržbár strekolisov. Táto pozícia ma veľmi baví. Ja už na základnej škole som písal slohovú prácu, že by som chcel byť údržbár. Na údržbe sme 4 a každý na inej smene, takže som sám sebe pánom. Najdôležitejšia práca je odstraňovanie porúch, preventívne údržby, kontrola systému. Oproti iným firmám sa mi tu páči, že hlavne v sklade, že môžem chodiť v krátkom tričku. Aj cez zimu je tu dobre, čisto, je tu veľa zelene. Najlepšie benefity MTA pre mňa osobne je to spoj do firemného autobusu, ktorý využívame. Vždy som bol zastancom strávnych lístkov, ale odkedy sa tu varí, tak je to pre mňa benefit, že si nemusím veci z domu nosiť, ale že si to môžem nájsť. Pre mňa je benefitom aj 13. plat. V MTA sa vyrábajú poiskové skrinky do aut a štuple na chladiče auta. Pracujem tu od roku 2015, čiže pracujem tu 9 rokov. Nastúpil som sem ako operátor výroby. Následne som sa dostal na pracovnú pozíciu ako kamerový špecialista na procesnej kvalite a aktuálne som aj teda zástupca lídra kvality. Benefity, ktoré si najviac vážim, je to, že máme ohodnotenie za odpracované roky. Nakoľko chodím do práce na bicykli, tak firma nám zriaďuje nový prístrešok pre uskladnenie bicyklov. V MTA Slovakia pracujem 5 rokov ako operátorka výroby. Táto práca ma nejakým spôsobom náplňa, našla som si tu kamarátov. Je tu super práca, určite odporúčam vyskúšať. Máme tu super školiteľky, ktoré sa ľuďom venujú na 100%, takže vám so všetkým pomôžu. Nebojte sa prihlásiť, pošlite životopis a uvidíte, či sa vám ozvú a dajú vám šancu.